Zdravím vás, priatelia, opäť pri včelách. Dnes si pozrieme tento úľ. Idem spraviť bežnú prehliadku, teda chcem pozrieť, ako sa včelstvo rozvíja, ako sa im darí, či tam nie je nejaký problém a či už nejdu do rojovej nálady. Pravdepodobne im budem odoberať jeden plodový rámik, aby sme tú rojovú náladu trošku utlmovali. Takže poďme na to. Takže medníky nás teraz veľmi nezajímajú, aj keď je tam nejaký pokrok oproti predošlej prehliadke, čo bolo pred pár týždňami asi. Takže vidno tam pokrok, že trošku nanosili, aj keď od tohto včelstva neočakávam, že toho veľa nanosí, keďže to je zrojené včelstvo, ktoré sme robili v predošlých videách. Takže nebolo v takej sile. Ale niečo nanosili. Som celkom s nimi spokojný. Takže ako som povedal, medníky si dáme na bok. Aj keď je pravda, že teraz pozerám, že to včelstvo nemá mriežku, takže ten plod bude aj v medníkoch. A možno, že len v tomto prvom medníku uvidíme. Poďme sa pozrieť už aj do tohto medníka. Toto je rámik zásobný. Tam plod nie je. Tu takisto. Vidíme, že už aj viečkujú zásoby. No a pri tomto rámiku už vidím, že je plod. Pekný. Aj z jednej, aj z druhej strany. Matečník nevidno nikde. Takisto veľmi podobný plast. No, pri tomto plaste už vidím aj nejaké misky. Pozrieme sa, či tam sú vajíčka, lebo kým tam nie je vajíčko, tak je to tzv. Slepá miska a to ešte neznačí rojovú náladu. Ale keď už je tam tých misiek slepých viacej, tak už je to tesne pred rojovou náladou. Takže tu si treba všímať. Dobre. Zatiaľ tam vajíčka neboli. A tu máme aj matku. Zelená matka. Takou istotou a bežnou praxou, keď nájdeme vo včelstve matku, je, že si ju vychytíme do klipsu, aby sme mali 100% istotu, že ju pri manipulácii nezapučíme. Takže si ju pekne vychytím, ale zatiaľ sa mi skrýva. A teraz nám už pekne vyšla, takže už si ju vieme pekne vychytiť. A je naša. Máme ju v klipse. Klip si môžeme položiť aj niekde mimo a môžeme pracovať už s väčšou istotou, že matku nezapučíme. Dobre, toto je takisto už zásobný plast. Tie zásobné plasty sú väčšinou na kraji. Oni, tie včielky, keby s tými zásobami obaľujú plod.
preto sú na kraji tie zásoby, alebo nad nimi, nad plodom. Pod plodom málo kedy. Môžeme sa pozrieť do plodiska. Dobre, matku si dám na medník s klipsom. Nech sa o ňu aj starajú, nech ju zohrievajú. Čo ma zaujíma? Zaujíma ma samozrejme matečníky, či už nezakladala matka vajíčko do tej misky slepej. Predpokladám, že zatiaľ táto fáza nebude, pretože už aj v tom medníku by sa to pravdepodobne ukázalo, ale vo včelách nič nie je 100%, preto si pozrieme aj to plodisko. A druhá vec, čo ma zaujíma, je, že jeden plast si pravdepodobne zoberiem a posilním ním iné včelstvo. Ale samozrejme uvidíme, či sú natoľko silné, že im môžem ten plast brať. Toto je stavebný rámik. Ktorý nám hovorí, že to včelstvo nemá až taký stavebný pud. Pretože ten stavebný rámik som im už tu pridával asi pred týždňom aj niečo, už neviem presne, ale vidíme, že ten stavebný rámik nevystavali celý. Už väčšinou sa stáva, že za týždeň je stavebný rámik už komplet vystavaný a tu to nevidíme. Čo to môže značiť? Môže to značiť to, že nebola taká dobrá znáška, pretože včely stavajú iba keď majú prísun nektáru. A je pravda, že bola znášková pauza. Takže môže to značiť aj to. Tiež to môže značiť aj to, že tá rojová nálada nie je taká silná. A vidíme, že aj ten rámik dokonca nie je ani zakladený vajíčkami, že sa tu matka ani nedostala. Uvidíme ďalej. No, toto je druhý stavebný rámik. Vidíme, že je komplet zakladený trúdmi. Myslím si, že tento rámik je zrelý na vyrezanie, keďže vieme, že klieštik, ten parazit, chodí prevažne do trúdieho plodu. Aspoň tak sa to o tom hovorí. Takže si to vyrežeme. Ešte skúsim, že aký je ťažký, lebo vidím, že sú tam aj nejaké zásoby. Dobre, máme ho ometený od čielok. A zatiaľ si ho dám bokom. No. A vidíme, že v tom plodisku nám ostali v podstate len 3 plodové rámiky. Tento je zásobný. Takže asi im ani nebudem brať plodový rámik. Není to naozaj potrebné. Vidíme aj, že len pár slepých misiek tu je. Tu je trošku taká podozrivá miska. Ale sú slepé tie misky. Takisto aj tento rámik. Pár slepých misiek, ale bez vajíčka. Takže tieto včelky sú na pohodičku s rojovou náladou. Pozrieme si ešte aj ten zásobný plást. Či náhodou nezačala na ňom klásť matka.
ale nie. Je plne zásobný s peľom, takže tento ramik tu môže ostať. Tento plast, toto je asi odškrabnem, lebo takto zvláštne postavali krivo. Aj toto je také krivoľaké. No dobre, to už im nechám. Dobre, môžeme zatvoriť tieto včely. Takže to je taká klasická prehliadka včiel. Kontrolujeme samozrejme zásoby, kontrolujeme ten plod, kontrolujeme rojovú náladu a taktiež nejaké detaily, či tam náhodou nie je nejaká choroba a podobne. Môžeme to takto zhrnúť, že kontrolujeme vlastne celý stav včelstva. A ak by bol nejaký problém, tak to potom riešime. No a posledné, čo nám zostáva, je vypustiť matku. Urobím to tak, že ju vypustím na ten spodný medník. A je tam. No a posledná vec, vrátiť tretí medník a zavrieť včely. Takže nejako takto to vyzerá, keď včelár robí bežnú prehliadku.